Milí televízni diváci, teraz pred chvíľkou sa stala veľká udalosť. Stala sa nehoda, veľmi tragická. A teraz poviem vám, čo sa stalo. Jedna salesiánka spolu s jednou animátorkou rozbili sánky. A teraz sa poďme pozrieť, ako sa to stalo. A to jak sa nám podarilo? Podľa mňa to máš už predtým. Pozrite, toto je majiteľka tých sánok. Jazdila na nich 22 rokov. Povedzte svoje pocity, prosím. Je mi do plaču. Ja sa nedokážem vyjadriť k tejto situácii. Je to pre mňa strašná zrada, lebo boli to moje sánky a sestra, ktorej som verila a spoluanimátorka, s ktorou sme chodívali na animka, tak sa mi vypomstili za všetko, čo som robila pre stredisko a zlomili moje jediné sánky, moje detstvo. Áno, je to hrozné. Teraz prejdeme ku sestre Salesianke, ktorá je to strašne ľúto. Povedzte svoj pocit. Je mi to neskutočne ľúto, že som spôsobila takúto tragédiu. Už len kvôli tomu, že som zasvetená osoba. A naozaj, lebo Julia bola jedna z obľúbených animátoriek z takej staršej formácie. A preto mi je to veľmi ľúto a už nechcem, aby ste ma kamerovali. A ešte jedna otázočka. Vydrží vaše kamarátstvo naďalej? Budeme sa musieť o týchto gorilých záležitostiach porozprávať. Si urobíme rozhovor ešte s jednou páchateľkou tohto zločinu. Prosím, povedzte nám niečo. Čo vám to bude? Ja som tak, bez komentára, prosím. Takže z tohto lyžiarskeho strediska táto nehoda nespôsobila žiadne újmy, pretože tieto prostriedky, sánky a lopáre uskutočnili veľkú zábavu. Ale vlastne títo animátori nemali návlek, takže sa nemohli lyžovať. Dobre. Z lyžiarskeho strediska Alica Vraniaková.